ich aus dem iPad. Okay. Si v pohode? Vyzerá zničené? Premýšľam. A nad čím? Neviem. Nad budúcim rokom. Čo budem robiť po bakalárovi? Pôjdeš na magistra? Neviem, či ma to láka. Počkaj, myslel som, že chceš ďalej študovať. No, áno, určite, ale nie nevyhnutne hneď. Rozmýšľal som, že by som si dal pauzu. A čo by si robil? Cestoval? Veľa mojich kamarátov teraz ide do Austrálie, do Thajska. A nie, cestovať budeš potom. No nie, potom budem chodiť do roboty. Ak chcem cestovať, tak raz. A nemáš ani fuka? No, rozmýšľal som, že by som začal robiť, niečo si zarobil a potom cestoval. No podľa mňa, čím skôr doštuduješ, tým lepšie. Lebo ak to raz prerušíš, tak ťažko sa začína od znova. No hej, ale keby som robil, tak by som mohol ísť aspoň do vlastného bytu. No, mám pocit, že som tu trčal už dosť dlho. A vy ste svoju časť splnili. Tak preto nad tým rozmýšľaš? Trochu áno. Tomino, nič ťa netlačí. Môžeš tu ostať tak dlho, ako budeš chcieť. Hlavne, ak budeš študovať. A vám to nevadí? Ale prosím ťa, prečo by nám to vadilo? Je predsa normálne, že počas štúdia by si tu býval. No, tak... No, ďaká. No. Keby som si urobil druhú výšku, aby som si lepšie mohol vybrať odbor, možno by ma bavila strojarina. Tak niektoré predmety by som musel robiť odznovu, ale za takých 7-8 rokov. Áno. Ďakujem. Som rád, že s vami môžem rátať. Myslím, že som práve spravil fakt veľkú chybu.